Zoznámte sa s Lamax Instakit 2+, novou generáciou detského fotoaparátu s inteligentnou aplikáciou. Začnite vložením papierovej rolky a zapnutím fotoaparátu. Namierte, stlačte spúšť a vaša prvá fotka je na svete. Ďalej preskúmajte menu. Druhá ikona umožňuje nahrávanie videí. Tretia ikona otvorí galériu médií. Stačí vložiť microSD kartu. Štvrtá ikona slúži na pripojenie k mobilnej aplikácii. Spárovanie je úplne jednoduché. Stačí si stiahnuť aplikáciu Funprint. Deti si môžu vybrať fotku z galérie a hneď ju vytlačiť. Môžu si tiež vytvárať vlastné poznámky, pripomienky a nálepky. Fotoaparát tlačí omalovánky s milými motívmi, ktoré si deti môžu sami vyfarbiť. Vďaka funkciám umelej inteligencie môžu deti premeniť skutočné fotky na kreslené obrázky alebo animácie, alebo dokonca vytvoriť úplne nové obrázky podľa zadaných slov. Hlavné menu obsahuje aj 5 jednoduchých hier a prehľadné nastavenia. Fotografuj, tvor, tlač a objavuj z Lamax Instakit 2+.